Takže vítajte v ďalšej časti, kde si vysvetlíme, prečo digitálny chaos spôsobuje roztržitosť našich detí. Dôsledky digitálneho chaosu sú naozaj veľmi veľké a spôsobujú následky nielen na deťoch, ale aj na nás dospelých. Aké sú to následky? Nedostatočné sústredenie. Nedoustále podnety deti dostávajú z digitálneho prostredia a tie môžu viesť k tomu, že majú ťažkosti s dlhodobým sústredením na jednu úlohu. O tom sme si už vraveli. Poruchy spracovania informácií. Deti môžu mať problém rozoznať, ktoré informácie sú dôležité a ktoré sú zbytočné alebo zavádzajúce. Bez kritických schopností filtrovať sa rýchlo môžu cítiť zahltené množstvom obsahu, ktorý konzumujú a takto sa veru cítime veľakrát aj my. Multitasking. Deti sa často pokúšajú robiť viacero vecí naraz, napríklad sledovať videá počas robenia úloh, čo vedie k nižšej efektivite a horším výsledkom samozrejme, pretože ich mozog sa nedokáže plne sústrediť na viaceré úlohy naraz. Ako deťom v týchto situáciách pomôcť? Vraveli sme si, vytvárajte si jasné pravidlá pre používanie technológií. OK, rozumiem, že chceš hrať hru alebo sledovať video, ale musíme si nastaviť jednoznačný čas, aby sme mali čas aj na iné veci, aj na úlohy. Poďme sa dohodnúť, kedy budeme čo robiť. Podporujte mindfulness, vedomé používanie technológie. Vedomé používanie technológií. Naučte deti, aby si uvedomovali, kedy a ako používajú technológie. Diskutujte s nimi o tom, čo robia online, aké hry hrajú alebo videá sledujú, ako sa pri tom cítia. To všetko už máte v minulých moduloch. Takéto otvorené rozhovory im môžu pomôcť uvedomiť si, že technológie by mali byť nástrojom a nie niečím, čo ich ovláda. Ako sa cítiš po tom, čo si sledoval toto video? Zaujíma ma, prečo si práve vybral toto video, čo sa ti na ňom páči. Vytvorte deťom doma priestor bez rušivých vplyvov. Pomôžte deťom vytvoriť si priestor, kde sa môžu sústrediť na jednu úlohu bez digitálneho rozptýlenia. Môže to byť miesto bez elektronických zariadení, kde sa dieťa môže venovať úlohám, čítaniu, tvorivým aktivitám. A ja odporúčam doma vytvoriť takúto jednu miestnosť, do ktorej keď pôjdete, bude to miestnosť zdieľania bez technológií. Poďme spolu nájsť miesto, kde sa môžeme sústrediť bez toho, aby nás rušil telefón, počítač a neustále upozornenia alebo zvonenia. Nastavte si konkrétne ciele, pre ktoré vám technológie slúžia. To je nesmierne dôležité. Technológie slúžia nám, nie my im. Naučte deti, aby mali jasný cieľ, prečo práve teraz idú tú technológiu používať. Ak ide o učenie alebo zábavu, je dôležité, aby vedeli, čo chcú vlastne v ten daný čas dosiahnuť, keď sa budú tej technológii venovať. Dnes máš čas práve teraz na využívanie technológie, čo by si chcel dosiahnuť, ako by si využil tento čas, aby ti pomohol napríklad pri lepšom výsledku v škole, alebo aby ti priniesol pocit radosti. Prestávky a offline aktivity. Podporujte deti, aby si robili pravidelné prestávky od technológií a venovali sa offline aktivitám, ako je šport, čítanie, kreativita. Bavili sme sa už o tom, toto je také zhrnutie. Prestriedajte digitálne a fyzické aktivity a to im pomôže lepšie sa sústrediť a zároveň znížiť záťaž na ich mozog. Napríklad, chápem, že si unavený zo školy, ale možno by sme si mohli dať prestávku práve tým, že pôjdeme von, zahráme si nejakú hru a potom sa môžeš vrátiť k počítaču. Čo ty na to? OK? Tento prístup k minimalizácii digitálneho chaosu prospieva a umožňuje deťom lepšie využívať technológie na pozitívne účely, čo je nevyhnutné pre ich celkový rozvoj. A pozrite si zároveň akčnú úlohu, kde toto je potrebné presne v tejto chvíli aplikovať.